Vážení priatelia, v ruke držím krásnu slovenskú klasickú gitaru veľkosti 4/4, čiže celú Classic Guitar Marco model CL306. Ako sami vidíte, možno ak sa priblíži sem kamera, tak je tam Čechia, Moravia, Slovakia, čiže krásny slovenský výrobok. Vrchná doska je smrek, spodná doska mahagón, veľmi krásne matné prevedenie, ktoré sa nešpiní a je predurčené na veľmi dlhé používanie, bez problémov. Všimnite si, ladiace mechaniky sú takéto čierne plastové, zlatá mechanika, to sú tie kovové diely. Gitara má nylonové struny 3 a ďalej nylonové struny potiahnuté kovovým vynutím. Nemiľte si ju s nejakými westernovými gitarami. Toto je klasická gitara s nylonovými strunami, ktorá je používaná veľmi často v nejakých hudobných krúžkoch alebo na zúškach, často voľbou. Je to veľmi dobre vyrobený materiál, teda celé to prevedenie. Ten materiál je výberový, nie je mi materiál vyrobený, ale materiál je výberový. Skutočne sa chlapci z Dovina firmy snažia vyrábať kvalitné gitarky. Prednedávno sme to mali Maris, takú nízkonákladovú westernovku, teraz tu máme túto klasiku, strašne pekná vec. Celá silno hrám, ale ak by sme sa bavili o takom jemnom hraní na povedzme jemné detské ručičky, tak gitarka stále docela jasne a zreteľne hrá, sú počuť basy, výšky, sú na ne natiahnuté struny Savarez, čo sú veľmi kvalitné struny, doporučujem ich tam používať v prípade aj ak by ste tieto struny zodrali. Pozor, gitara nemá žiadne držiaky na remeň, treba ju používať teda len takto pri sedení, samozrejme dajú sa tam dokúpiť. Dobrá vecička je aj takáto elektronická sranda, ktorú tam priknutú, je to digitálna ladička, veľmi často doplnok. A teraz ešte tu vidím takýto stolček, opäť ho budete poznať zo zušky, tak si dáte nohu. Pevne upevnená na gitárku, ale je stvorená hlavne pre nylonové struny. Pozor, aby ste tam nedávali kovové struny. Veľa z vás to bude zvádzať k tomu, aby sa tam dali kovové struny. Doporučujem maximálne nejaké osmičky, 8,5, možno 9 kovové struny. V opačnom prípade môže prísť k poškodeniu kobylky, kobylka sa môže utrhnúť. Takže robte to radšej opatrne, alebo sa nás pýtajte dole pod videom. Skutočne som prekvapený z toho, za akú dobrú cenu sú tieto gitarky dostupné a akú vysokú kvalitu zákazník dostane. Vy ste mali hociaké otázky, napíšte nám. Gitarky máme skladom, veríme, že si užijete veľmi veľa zábavy. Všetko dobré.